Giù, tu brebeli lemešany uvádza. Gib si nové čamat. Slečna, ste v poriadku? Prepačte. Niekde som vás videla. Asi hej, som spievak. Máte veľmi krásne oči. Ďakujem pekne. A ja čo, ja som pekná? Какая-то чая, салка, тартуавла, пенла в тутке зубарка. Oda mój sar bomba, čaje o mój tu cartopanka. Odi postava sartopapa, odali postava sarala baba. Oda mój sar lepa pusodjara. Bare dada bare jak, kacike bula cikne čuča. Joj bože katastrofa. Na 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 na. A toto čo malo byť? Šéf povedal, že som škaredá, no povedz! Čo si nevnímala pesničku ani slova? Si jak príšera. Ty nevyzeral zaspievať, ale jak bezdomovec! Na mňa nemáš! Pekne som sa upravila a nikomu sa nepáčim. Prečo ma niekto neľúbi? Moje pery nikto nechce boskávať. Ja nechcem takto žiť. Ja chcem byť spievačka. Teoriti s vami. Na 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 na. La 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 la. So ojaka nadiken, ojilo nadukal. Soske mange ada kerđal. Miro ilo rovel, nađana so tekere. Metutkama vlasko miri, metutkama vilo romiro. Na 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 na. La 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 la. Sar tu dika, miro ilo adrema. Páči, už ste tam? Chcem vám niečo povedať. Čo sa zas deje? Videl som vašu ženu. Čo zas robila? Chcete to vedieť? Počkaj, najprv sa nadýchnem. No povedz. Nie, radšej vám zaspievam. Opa dale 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 le, opa dale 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 le la, opa dale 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 la, opa dale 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 la, opa dale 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 la, opa dale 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 la, joj devla. Baci baci prebačin, tiri romni lubnjori, diklom la rakle, hasarta vleske banani, čaj. Opa dale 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 la la, opa dale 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 la la, bari lubni sal, baci baci prebačim. Oj kamel bud, banani a banani, oda lubni ri. Dúfam, že do ten auto nikto není. Upravím sa trošku. Je, Pane Bože, vyzerám jak príšera. To čo má byť? Zás vy? Tak ty mi pokoj nedáš? Tá čo, ja som vedela, že to vaše auto, čo si zblázon? Ty príšera, ja ťa nikdy ľúbiť nebudem. A čo si? Ty si pekný? Ja som dáma pekná. Hahaha, ty si dáma, ty si hovno. Čo si povedala? Že si škaredá. Fuj, katastrofa. Na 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 na.
Soske manga da kerja. Miro ilo rovel na džanav sote kerel. Netutka ma vlasko miri, netutka ma vjeloro miro. Na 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 na, la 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 la. Sartutika miro ilo adrema rovel. Soske mange kada kerjal, netutka ma v tuman muklal. Soske mange kada kerjal, lasko miri. Ja nie chcem cyganku. Ty idiot, ja nie som ciganka, ale Romka. A koľko máš rokov, ako sa voláš? Ja mám 25 a volám sa v Kákali. Pane Bože, otrasné meno máš. A tebe to vadí na mne. Vieš čo? Čo? Chce so mnou trskať každý deň. Áno. Láska moja, zatvor oči, mám pri teba dáček. Môžeš otvoriť. Nie. Ďakujem pekne. Láska, môžem niečo spraviť? Áno, ty všetko. Som musela. Láska moja, zaspievaj mi. Dnes nechcem spievať, bo som smutný. Láska moja, čo sa ti stalo? Dnes je rok, čo mi otec aj mama zomreli. Veľmi mi to ľúto, príjemný sústrasť. Ale môžem ti zaspievať jeden sláďak, ktorý som zaspieval môjmu otcovi aj mame. Juj, láska moja, rýchlo zaspievaj. Devla vicina, pretude man, zorme i mar, nabirina. Miri dai orihe miro, da doro mange mule, some akana, kerava. Nane manni kod vela miro, devla vicina, pretude man, zor adre mirojilo, pome ima nabirina. Jaj, devla miro, mirođilo rovelel, mamo dado soske, man muklan mamo davo. Ako tvoja mama a otec zomrela? Otravili sa. Ako sa mohli utraviť pri sexe? Vypili 4 krabičky Ibalgin. A kvôli tomu umreli? Áno. Nepláč, popukne ti srdce, zaspievam ti. Keď sa ti chce. Joj mamo, miri mamo, ker mange haluški menjenca, havale mir da veha, joj ole lače haluški menjenca.
musím ti niečo povedať. Nehovor mi, že zomrieraš. Nie, láska moja. Čo sa potom deje? Ja a ty budeme rodičmi. A prečo? A čo a prečo? Ja budem otec a ty budeš matka. Samozrejme. Detko na plaži, baba spí. A ja žijem